4, 3, 2, 1. Fakulta masmediálnej komunikácie Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave sa hrdí kreatívnym centrom na Skladovej ulici. Poskytne priestor študentom aj verejnosti v oblasti audiovizuálneho a herného priemyslu, ako aj vo fotografickej, mediálnej a marketingovej tvorbe. Tento projekt pre univerzitu znamená veľmi veľa. Týmto sa vlastne celá tá výučba v rámci kreatívneho priemyslu posunie z tých našich hlavných budov práve sem a tu budú mať študenti takéto zázemie, kde budú môcť nerušene pracovať a rozvíjať všetky svoje talenty spolu s našimi ďalšími stakeholdermi. To znamená s ľuďmi z praxe, s uchádzačmi, s ľuďmi, ktorí majú záujem o podnikateľské aktivity. V centre nájdete televízne štúdio, študentské rádio Éter, ktoré ako jediné školské rádio vysiela na frekvencii, strihové laboratórium, laboratórium virtuálnej reality, priestory pre digitálne hry, múzeum hernej histórie či fotoateliér. Súčasťou tých aktivít kreatívneho centra nie je len aplikačné výstupy, ale sú aj tvorba stratégie, tvorba komunikačnej stratégie, logo, design a tak ďalej. No všetko, čo vlastne súvisí s tým marketingom, s digitálnymi médiami. Kreatívne centrum Skladová je jedným z 9 na Slovensku. Financie získali z výzvy Ministerstva kultúry Slovenskej republiky na podporu kreatívnych projektov v regiónoch. Alokovaná suma pre našu univerzitu bola takmer 1,5 milióna, konkrétne 1 440 000 eur. Z tohto projektu sa preinvestovalo takmer 400 000 na technické vybavenie, na infraštruktúry a zvyšné peniaze išli na celkovú rekonštrukciu priestorov. Účel tohto kreatívneho centra, alebo všetkých kreatívnych centier je zásadný a to je vychovať alebo pripraviť ľudí, ktorí sa vedia potom uplatniť v kreatívnom priemysle. Je najmenšie, ale jedno z dvoch v Trnavskom kraji. Takže o to je to významnejšie, že máte v Trnavskom kraji 2 kreatívne centrá. Na rekonštrukcii približne 650 metrov štvorcových sa univerzita spolupodielala sumou 72 000 eur. Ostatné prostriedky šli z Európskej únie. Svojou veľkosťou patrí centrum k najmenším, avšak k najvýznamnejším v dynamicky sa rozvíjajúcom odvetví digitálnych hier a audiovizuálneho priemyslu.